Dobrý deň, milí diváci. Vítajte pri sledovaní 1. júlového spravodajstva, v ktorom vám ako obyčajne prinesieme aktuality z uplynulých dní. V dnešných správach sa dozviete okrem iného aj o tom, ako pokračujú práce na Dome smútku a na Domašanskej ulici. Na chvíľu sa vrátime k slávnostnému otvoreniu futbalového štadióna. A povieme vám aj to, ktorú humenskú strednú školu navštívil Robert Fico a o čom so študentmi diskutoval. Pripravených tém je ale o mnoho viac. Ani dnes nezabudneme v súťaži jedného z vás odmeniť a v športe sa pozrieme, ako sa darilo našim nohejbalistom, tenistom a plavcom. Prajem vám príjemné sledovanie. Počas dvojdňových osláv pri príležitosti otvorenia vynoveného futbalového štadióna navštívilo naše mesto mnoho vzácnych hostí. Humenčania si užili pestrý kultúrny program a na svoje si prišli aj tí najmenší. Piatok v dopoludnejších hodinách bol pripravený pestrý program plný hier a zábavy pre žiakov humenských základných škôl. V rôznych športových hrách neskôr pokračovali rodičia s deťmi. Každý, kto sa zapojil, mal možnosť za splnenú úlohu získať lístok do tomboly. V rámci piatkového programu sa nenudili ani tí najmenší návštevníci. Pre tých bolo na pódiu pripravené divadelné predstavenie Perníková chalúpka. Zatiaľ, čo deti bojovali o lístky do tomboly alebo sa zabávali na trampolíne, kolotočoch či na fukovacom hrade, rodičia mladých hokejistov a futbalistov súťažili vo varení guláša. Primátorka vybrala členov poroty, ktorí neskôr vybrali ten najchutnejší guláš a jeho tvorcovia boli podvečer patrične odmenení. Hlavná vec je tá súdržnosť medzi nami, hej, lebo sme kolegovia ako z mestskej polície, lebo to nie len, že hokejisti vyhrali, ale vyhrala hlavne mestská polícia. Hej. A podstatné je to, čo je tu za sekera. No bez toho není oheň, není guľaš. Hodnotné ceny rozdala primátorka pred slávnostným otvorením tým, na ktorých sa usmialo šťastie pri žrebovaní. Súťažilo sa o rôzne hry, kolobežky, bicykle či dokonca zájazdy. Svojím spevom prítomných ešte pred slávnostným prestrihnutím pásky potešila humenčanka Timea Lacová, ktorá sa tento rok dostala do finálovej desiatky v speváckej súťaži Československá Superstar. V sobotu zabávali návštevníkov aj snínske mažoretky Maršalky a trio Lady Colors. Zábavné hry, kultúrny program, tombola, ako aj samotný štadión mali medzi návštevníkmi pozitívne ohlasy, za čo sú hlavne organizátori nesmierne vďační. Bol som aj včera, bol som tu v podstate takmer celý deň a zaujímavý program, zaujímavé vystúpenie. Chválim takisto aj skupinu Kandračovcov, ktorí tu boli, takže takisto vyjadrujem spokojnosť. Bolo to fajn, na to, že pršalo. Dosť veľa ľudí sa prišlo pozrieť. Ja som spokojný s tým. Myslím, že viac ľudí nebude chodiť tu na futbal. Mm-hmm. Až keby sme postúpili. Bola som so sestrou, bola super atmosféra. No. Večer to bolo pekné a ten koncert vlastne tých Kandračovcov, takže myslím, že podarená akcia. Všetkým chcem poďakovať, lebo to nie je len moja práca, ale je to práca všetkých zamestnancov, obrovského štábu ľudí, či ho zo stavbárov, alebo tých, ktorí pripravovali tieto večere, popoludne a tak ďalej. A chcem povedať jednu vec. Poviem to slovami cudzími. Teraz, keď odovzdávali pohár, tak nám povedali z Východoslovenského futbalového zväzu, že im pripadá táto slávnosť taká pekná ako na Lige majstrov. Nie ako Humenom v 4. lige, keď sa odovzdával pohár do 3. A potešili ma slova pána Kozáka, ktorý povedal, že štadión je nádherný. Treba si pozrieť aj hlavne budovu, lebo tá je už pripravená tak, že vyhovuje naozaj všetkým podmienkám a štandardom na najvyššie ligy a spĺňa podmienky UEFA. Teší ma, že to povedali ľudia najpovolanejší, ako je pán Kozák, ako je pán Kováčik, vlastne, ktorí sú najpovolanejší, ktorí prešli niekoľko štadiónov, nielen na Slovensku, ale aj v celom svete. Takže verím, že práca bola vykonaná dobre. Všetci budeme držať palce našim futbalistom, ale aj mladým a hlavne deťom. A jednu vec ešte chcem povedať, všetkých humenčanov vyzývam, hlavne tým, ktorí povedali, že chcú viacej tribún na tomto štadióne. Kúpte si permanentky, podporte našich chlapcov. A keď budú tieto tribúny plné, ja som povedal, okamžite pristavíme ďalšiu a chlapcov budete aj motivovať, aby boli lepšie a lepšie, aby sme to dosiahli ako kedysi za dávnych čiast, keď Humenné bolo lídrom vo futbale. Tak sa teším na všetkých, podporujte nás. Vyvrcholením dvojdňových osláv bol veľkolepý ohňostroj. Thank you.
Rôzne stavebné a rekonštrukčné práce na sídliskách v našom meste, ktoré Humenská samospráva zahrnula medzi tohtoročné investičné akcie, sú v plnom prúde. Primátorka Jana Vaľová bola osobne skontrolovať práce na Dome smútku a na Domašanskej ulici. Kontrolný deň v spomínaných lokalitách sa uskutočnil v stredu 4. júla a spolu s primátorkou sa na ňom zúčastnili aj zástupcovia zhotoviteľa stavieb a zamestnanci odboru výstavby a územného plánovania na Mestskom úrade a riaditeľ technických služieb. Aktuálne sa pracuje na kompletnej rekonštrukcii cesty s vybúraním pôvodnej znehodnotenej dlažby. Momentálne je zrealizovaných 60% prác, ktoré budú pokračovať do konca tohto mesiaca a celkové náklady na rekonštrukciu predstavujú viac ako 170 000 eur. Vysúťažili sme Domašanskú ulicu, čo sa týka pokladky asfaltu a výmeny týchto starých kociek, tak firma nám vtedy oznámila, že už to bolo veľmi dávno známe aj starému vedeniu, že je tu ZOSU pôdy takisto, ktorý je na pozemku, kde nikto nebýva. Sice je tam vlastník. No a povedali mi, že bez geologického prieskumu a bez tohto opravy tohto ZOSU to nebudú robiť. A údajne mi tak povedali, ja tak to poviem, že povedali, že už v minulosti sa rozmýšľalo ešte za bývalého vedenia, že by sa to urobilo, ale keďže sa zistil, že je ZOSU, tak nikto do toho veľmi nechcel ísť. No ale keďže je to naozaj najstaršia ulica, dovolím si povedať, lebo ja chápem, že všetci chcú ulice, na Máji budeme robiť cestu, na Gaštanovej chcú cestu, ale povedzme si na rovinu, keď im poviem, že ktorá je najstaršia ulica, tak všetci občania povedia, tá naša, nie, toto je tá najstaršia ulica, kde ešte naozaj boli tie mačacie hlavy, kde bola najnebezpečnejšia ulica, takže verím, že všetko sa dá do poriadku, teraz momentálne ešte robíme výberové obstarávanie na ZOSU, geologický prieskum sme už urobili, čiže presne sme podľa toho nastavili práce a verím tomu, že občania tejto ulice budú mať jednu z najkvalitnejších ciest, keď som videla výšku asfaltu, betón a tak ďalej, pretože naozaj je to tu potrebné celé spevniť, lebo je to svah. Kontrolný deň prebehol tiež pri Dome smútku, ktorý má už viac ako 45 rokov a jeho rekonštrukcia už bola nutná. V rámci opravy sa vymenia staré okná v obradnej miestnosti za plastové s izolačným dvojsklom. Budova bude zateplená kontaktným zateplovacím systémom a nová fasáda prispieje k celkovému výzoru. V okolí Domu smútku bude odstránená pôvodná dlažba a od ulice Janka Kráľa bude vytvorený bezbariérový prístup. Taktiež sa opraví aj oporný múr od cintorína. A termínovo určite to bude všetko podľa plánu, ale vždy, ak rekonštruujete staré stavby, tak vždy tam nájdete nejaké prekvapenia alebo niečo, čo vlastne sa vyskytne nové, lebo stávať novú stavbu viete presne podľa výkresu. Tak čo sa týka Domu smútku, tak rovnako tam je problém s oporným múrom, pretože ten oporný múr už je celý podmačaný a aby nenastal zosú hrobov, takže budeme musieť ho spevniť. A samozrejme, že sú aj veci, ktoré vymeníme dlážby, vymeníme kamene a tak ďalej, ktoré sú už teda podľa mňa doslúžili, ale všetko ide podľa plánu, je tam výmena okien, je tam zateplenie, čiže naozaj ten Dom smutku bude potom úplne plnohodnotne fungovať ako nový schor, by som povedala, čo sa týka stavebnej časti. Zhotoviteľom stavby je humenská firma a celková suma rekonštrukcie predstavuje niečo cez 87 000 eur. Práce budú ukončené do konca júla tohto roka. Posledný deň školského roka bolo na Humenskom námestí rušno už v dopoludnejších hodinách, keďže sa domov vracali školáci so svojím celoročným hodnotením. My sme boli zvedaví, ako sa mladším aj starším školákom darilo a ako budú tráviť letné prázdniny. Boli samé jednotky a budeme nejakú odmenu. Dobre, mal som len 4 dvojky, iné samé jednotky. Mal som veľmi dobre. Som mal zo slovenčiny dvojku a potom samé jednotky. Veľmi dobre, samé jednotky som mala. Ja som mala tiež samé jednotky. Samé jednotky, len jedna dvojka zo slovenčiny. Mala som 4 dvojky, čiže veľmi dobre podľa mňa. Mala som samé jednotky. Áno, mala som celé jednotky. A kam pôjdu školáci cez prázdniny? Asi budem doma a možno pôjdeme na nejakú dovolenku. Do Španielska. Pôjdeme do Maďarska sa kúpať na výlet, budeme chodiť tu do Strasského. Budem brigadovať a idem na dovolenku koncom leta. Na stanovačku. Do Turecka. Budem chodiť po výletoch. Krásne prázdniny všetkým deťom prajeme a všetkým rodičom. Nech si učiteľky oddychnú. V obradnej sieni Humenského kaštieľa sa v sobotu 31. júna stretli pozvaní rodičia so svojimi ratolestiami na slávnostnom uvítaní detí, ktoré pravidelne organizuje Humenská samospráva. Po prvýkrát dostali rodičia k malej pozornosti aj benefit vo forme 100-eurového príspevku na novorodenca. Takmer 20 novopečených Humenčanov privítala v sobotu na slávnosti poslankyňa mestského zastupiteľstva Anna Sotáková.
V živote sú mnohé významné, vzácne a šťastné chvíle, ale sotva nájdeme krajší a presvedčivejší symbol ľudského šťastia ako nehou naplnené oči matky a otca pri pohľade na svoje novonarodené dieťa. Niet väčšieho šťastia v živote rodičov, ako zobrať do svojho náručia malé, zdravé dieťatko. Pri tejto príležitosti rodičia slávnostne zložili sľub, na základe ktorého vychovajú svoje dieťa, nového občana mesta, ako čestného, zdravého človeka, oddaného Slovensku a hrdého na svoje mesto. Anna Sotáková rodičom odovzdala malú pozornosť ako spomienku na túto krásnu udalosť a tiež poukaz na finančný príspevok pri narodení dieťaťa vo výške 100 eur. Tento benefit bol schválený poslancami mestského zastupiteľstva na májovom zasadnutí. Rodičia toto slávnostné prijatie potvrdili svojim podpisom v pamätnej knihe mesta. Krátky kultúrny program si pre prítomných pripravili žiaci zo Základnej umeleckej školy na Mierovej ulici. Počas návštevy nášho mesta pri príležitosti otvorenia vynoveného futbalového štadióna zavítal ex-premiér Robert Fico aj medzi študentov cirkevného gymnázia. Spolu s ním navštívili budúcich vysokoškolákov aj primátorka Jana Vaľová a tiež politici Erik Tomáš a Viktor Stromček. Na pôde školy privítal vzácnych hostí riaditeľ Spojenej cirkevnej školy Matúš Bartko. Robert Fico sa študentom prihováral predovšetkým ako politológ, nie ako politik, a ani hlavnou témou stretnutia nebola žiadna politická téma. Ex-premiér chcel mladým ľuďom, z ktorých prevažná väčšina bude nepochybne pokračovať v štúdiu na vysokých školách, vysvetliť, podľa čoho by si mali vysokú školu vyberať a na čo by si mali pri výbere dávať pozor. Počas hodinovej diskusie sa študenti Sexty s učiteľkou podelili aj o skúsenosti a poznatky zo svojho projektu, ktorému sa počas školského roka venovali. Išlo o aktuálnu tému dvojaká kvalita potravín v krajinách Európskej únie, k čomu sa na besede vyjadril aj Robert Fico. Študentov zaujímala tiež nezamestnanosť v našom regióne a na ich zvedavé otázky odpovedala aj primátorka nášho mesta. Študentom a učiteľom na záver Robert Fico prislúbil, že pri najbližšej návšteve sa môžu opäť stretnúť a otvoriť diskusiu k ďalším témam, ktoré ich budú zaujímať, a taktiež im poprial pekné prázdniny. Kolega vodič má syna, ktorý je tretiakom na základnej škole. Bolo polročné ohodnocovanie, vysvedčenie. Malý tretiačík na základnej škole došiel domov a otec sa ho pýta, no tak čo? Aké bolo vysvedčenie? A malý súverej on to dal aj oci. Hlavná vec, že sme všetci zdraví. Takže aj túto odpoveď si môžete pripraviť pre prípad, že sa vám vyhranilo tak, ako ste očakávali. Takže držím palce a hlavne pekné leto, vidíte si. Ďakujem pekne za spomenutie. V piatok 29. júna, v deň vysvedčenia, spustila správa rekreačných a športových zariadení mesta Humenné do užívania nový zrekonštruovaný skateboardový park. Mladí skateboardisti ho hneď aj vyskúšali. Skateboardové ihrisko, ktoré sa nachádza na Chemlonskej ulici v Humennom za mestskou športovou halou, bolo postavené koncom roka 2007, ešte za bývalého vedenia mesta, za viac ako 65 000 eur. Skatepark vznikol na podnet mladých Humenčanov, no už niekoľko rokov neslúžil svojmu účelu a vyžadoval si rozsiahlejšiu rekonštrukciu. Počas júna zabezpečila správa rekreačných a športových zariadení na základe schválených finančných prostriedkov na mestskom zastupiteľstve opravy, ktoré pozostávali z kompletného očistenia prekážok od starých pojazdových ploch, od korózie a pôvodných náterov, opravy a zosilnenia konštrukcií, opravy zábradlia a následného náteru konštrukcií. Na povrch prekážok boli uložené pojazdové plochy zo špeciálneho materiálu SkateSmart, ktorý tam predtým nebol. SkateSmart je povrch vyvinutý špeciálne pre skateboarding inline a BMX, tomu tiež zodpovedajú jeho unikátne mechanické vlastnosti. Celkové náklady na vynovenie skateparku predstavovali sumu 17 491 eur. Strašne sa tešíme, všetci, celá banda, skačeme už jak dráci, ideme na to proste, no. Sme radi určite, že nám konečne opravili náš skatepark humenský, môžeme konečne jazdiť v pohode. Predtým sme chodili iba na jednej rampe radiusa, čo bola prakticky aj polamaná do polovičky,
tak sme úplne sme šťastní z toho. Mesto Humenné na základe uznesenia mestského zastupiteľstva z mája minulého roka vykonalo a vyhodnotilo verejnú obchodnú súťaž na prevádzkovateľa prieskumu verejnej mienky a na základe jej výsledkov zabezpečilo vykonanie prieskumu medzi obyvateľmi na tému spokojnosť obyvateľov mesta Humenné s dodávateľom tepla. Prieskum sa bude vykonávať telefonicky formou 14 otázok a prevádzkovateľ sa zaväzuje, že telefonické rozhovory bude vykonávať v pracovných dňoch v čase od 8 do 19 hodiny a počas víkendov v čase od 9 do 16 hodiny v mesiacoch jún, júl a august. Telefonické rozhovory sa nebudú realizovať počas štátnych sviatkov. Účasťou na tomto telefonickom prieskume môžete aj vy vyjadriť svoj názor na dodávku tepla, cenu tepla a ostatné činnosti súvisiace s prevádzkou tepelného hospodárstva v meste Humenné. Pred mestským úradom sa v minulom týždni stretli členovia židovskej náboženskej obce, zástupcovia humenskej samosprávy a tiež študenti z Humenného a z Osniny, aby si tu spolu pred pamätníkom obetí druhej svetovej vojny uctili pamiatku uložením ďalších pamätných kameňov do zeme. K šiestim spomienkovým kameňom, ktoré tu boli uložené ešte v minulom roku, pribudli ďalšie štyri s menami členov z rodiny Humenčanky Blanky Bergerovej. Na pietnom akte sa zúčastnil osobne aj jej syn Avihov Efrat, ktorý pricestoval z Izraela. For me it's very important. This is what a woman is doing here is like the Germans in Germany. Je to veľmi dôležité, to, čo robí mesto Humenné, pretože ľudia, ktorí sem prídu, prečítajú si tie mená, spomenú si na tie udalosti, ktoré sa udiali, musia pochopiť, že takéto veci sa už viac nesmú opakovať. Ja si to veľmi vážim, oceňujem to. Myslím si, že Humenné je jedno z prvých miest na Slovensku, ktoré toto robí a ďalšie mesta si dúfam vezmu príklad. And I think all cities of Slovak and all villages should come here to Humenné and to learn and to implement it. My sme si povedali, že budeme sa snažiť uctiť si pamiatku viacerých ľudí, ktorí sa nevrátili z lágrov. A toto je príkladom toho, že teraz si uctiame vlastne pamiatku rodiny a zvlášť rodiny, ktorá jej matka pochádzala z Humenného. Máte v pláne aj ďalšie kocky? Ide o ďalšie mená? No plánujeme, samozrejme, musíme mať podporu aj tých ľudí, ktorí sa o to požiadajú, pretože táto iniciatíva bola z mojej strany. Pán Efrat bol úplne šokovaný, že také dačo vieme pre neho tu urobiť. Ale ja som rád a myslím si, že stojí to za to, aby sme tých ľudí si pripomenuli. K pamätníku položili na znak úcty veniec aj humenskí a snínski študenti. Ihrisko pri Mline nevyužívajú len naši futbalisti, ale aj rôzne občianske združenia či organizácie, ktoré tu usporadúvajú rôzne podujatia, napríklad ako športové dni. Rovnako to bolo aj v piatok 22. júna. Spoločnosť klinickej onkológie v Humennom usporiadala v doobednejších hodinách Deň v znamení pohybu a športu. Podľa slov Dany Salanciovej, prezidentky spoločnosti klinickej onkológie v Humennom, organizujú športové hry každoročne. Zorganizovali sme už 6. ročník športových hier onkologických pacientov. Tu sme si pozvali našich priateľov z podobných občianskych združení z Prešova, z Michaloviec, z Košic, z Vranova. Máme tu aj priateľov z Polska. A toto stretnutie je už tradičné tým, že sa stretneme, zabudneme na tie choroby, ktoré nás postihli. Okrem toho sa bývalí onkologickí pacienti stretávajú aj na iných podujatiach, na majalese či varení guráša. V ranných hodinách sa prítomným prihovoril zástupca primátorky Andrej Semanco, ktorý poprial súťažiacim veľa športových úspechov, no predovšetkým aj zdravie. Po jeho slovách všetci spoločne zaspievali slovenskú štátnu hymnu a následným symbolickým vypustením balónov vysoko do neba otvorili športový deň. Takýmto pekným gestom pozdravili svojich blízkych či známych, ktorí boj so zákernou chorobou prehrali. Po týchto úkonoch sa už zhromažďovali na jednotlivých stanovišťach, kde ich čakali disciplíny ako hod granátom, kolky či šípky. V obedňajších hodinách prebiehalo vyhodnotenie súťaže, no všetci prítomní sa veľmi pekne pohrávali s myšlienkou, že na tomto športovom dni neexistuje žiaden porazený, pretože všetci sú už víťazi. Prítomných prišla pozdraviť aj primátorka mesta Jana Vaľová, ktorá im vzdala obdiv za to, že aj napriek veku či zdravotným problémom športujú a bojujú. Spoločným zaspievaním štátnej hymny, potleskom, plný energie a s úsmevom na tvári tak prítomní ukončili 6. ročník športového dňa spoločnosti klinickej onkológie v Humennom.
V nedeľu 8. júla bude na námestí pri Fontáne Lásky pokračovať program v rámci cyklu kultúrneho leta. Tentokrát s folklórnym predstavením vystúpia Jaščurečky z Ľubice. A v stredu 11. júla ste všetci srdečne pozvaní na 16. ročník humenských orgánových dní. Koncert sa každoročne organizuje v rímskokatolíckom kostole Všetkých svätých a vstupné je dobrovoľné. Na prvom koncerte sa predstaví Hana Bartošová z Českej republiky. Z hlavného spravodajstva je to už na dnes všetko. Ak s nami súťažíte, počkajte ešte na žrebovanie a po súťaži sa ako vždy pozrieme na humenské športoviská. Zatiaľ dovidenia. Vítajte pri súťaži. Minulý týždeň sme vám položili jednoduchú otázku. Chceli sme od vás vedieť, ako skončil priateľský zápas medzi FK Humenné a MFK Zemplín Michalovce, ktorý odohrali muži pri príležitosti slávnostného otvorenia nášho vynoveného futbalového štadióna. Ak ste sa neboli osobne na zápas pozrieť, tak ste sa výsledok dozvedeli v našom športovom spravodajstve. Humenčania podľahli Michalovčanom v spomínanom zápase 0-3. Za správnu odpoveď dnes jeden z vás získa cenu, ktorú do našej súťaže venovala spoločnosť Antik Telekom. A to možnosť vyskúšať balík Antik TV Go na 12 mesiacov zdarma. Aktuálne má Antik Telekom množstvo letných akcií a vy sa o nich môžete osobne informovať v predajni, ktorá sa nachádza v dome služieb na Mierovej ulici. Tak a tým dnešným šťastlivcom je Matúš Čoplanský, Sokolovská 9 Humenné. Srdečne k výhre blahoželám a prevziať si ju môžete v redakcii našej televízie počas pracovných dní. O rovnakú cenu môžete súťažiť aj o týždeň. Stačí nám poslať správnu odpoveď na otázku. Aký nový benefit dostávajú humenskí rodičia na slávnostnom uvítaní detí, ktoré sa pravidelne koná v Kaštieli? Tešíme sa na vaše odpovede. Dovidenia pri športe.